Sobota 14. novembra patrila vo Vrádišti predovšetkým milovníkom a vyznávačom vína. Základná organizácia jednoty dôchodcov v spolupráci s obcou Vrádište pripravili ďalší ročník svetomartinskej ochutnávky mladých vín. Nie je to poprvýkrát, je to, čo som začal prvýkrát starostovať od roku 2007. Ja sám som vinohradník a kedysi sa tady taká tradícia dodržiavala, že tu fungoval vinohradnícky spolok a robili sa takéto koštovania mladých vín. Napadla nás myšlienka s ostatnými vinohradníkmi, že by sme tú tradíciu tady mohli obnoviť a spojiť to zároveň aj s požehnaním mladého vína. Účastníkov podujatia privítala vo veľkej sále Domu kultúry jedna z organizátoriek Olga Renerová-Nováková. Prítomným sa prihovorila aj dvojica hostí, poslankyňa Národnej rady Viera Kučerová a podpredseda Trnavského samosprávneho kraja a primátor Holíča Zdenko Čambal. V úvode svojho príhovoru požiadal prítomných o minútu ticha za obete teroristických útokov z predošlého dňa v Paríži, ktoré si vyžiadali životy 129 ľudí. V ďalšej časti programu sa spevom a tancom predstavili deti z miestnej základnej školy. Výsledky tohto ročného úsilia nielen vrádišských vinohradníkov, pripravené na slávnostnú ochutnávku v naplnených fľašiach, požehnal v duchu doterajších zvyklostí dekan skalickej farnosti Roman Stachovič. Už tradične bol starostovi obce odovzdaný veniec ako symbolické poďakovanie vinárov za tohtoročnú úrodu. Treba povedať, že tak ako aj iné nápoje, aj víno je ušlachtilý nápoj, je to Boží dar a tým, že sa používa na svätej omši, určite je to špeciálny postup, aby sa, keď sa vyrába omšové vína, ale aj tieto bežné vína, ktoré vinári dopestovali, nám predstavujú vlastne tú ich prácu, tú ich námahu a aj Sväté písmo hovorí, že v tej rozumnej miere to víno je aj liek a slúži aj na takú dobrú náladu, aby sa ľudia dobre cítili. Tí, ktorí vína pestujú, dorábajú, pretože dá sa kúpiť aj víno nejaké lacné, niekde dovezené, ale je to víno, ktoré je z tejto zeme, alebo určite ten proces, tá výroba. A možno povedať, že človek má takú istotu, že nie len, že je to z Hrozna, ale že je za tým veľa tej lásky, tej námahy, tej práce ľudskej a potom aj je to taká úcta k tomuto Božiemu daru, ktorým je víno. Záujemcovia mohli tento raz ochutnať 102 vzoriek odrodového bieleho a červeného vína od vinohradníkov z Vrádišťa a Záhorského regiónu. Dvomi vzorkami nepríliš tradičných značiek obohatil ponuku mladých vín pestovateľ z Moravských Skoroníc. Tento rok je to taký náš miestny rekord. Bývalo to okolo 60-70 vzoriek, ale tento rok bol pre Vinič a pre Hrozno veľmi dobrý, takže vinohradníci a vinári chcú prezentovať svoju úrodu, tak tých vzorkov je trošku viac tento rok. Svetomartinská ochutnávka je prvou príležitosťou k ochutnávke mladých vín nového ročníka i k posúdeniu, ako vinárom príroda žičila a akú kvalitu vín im dopriala. Ochutnať záhorácké vína prišli do Vrádišťa spolu so svojimi holičskými hostiteľmi, ich partneri z Hložian. Málo je tam vinárov, môžem povedať, málo je nás vinárov tam, ale pestujeme také tradičné odrody, ktoré sú, a už možno povedať, tak aj zastarelé, ale sa zjavujú aj noví vinári, mladší vinári a porovnaní s týmto vašim, to vaše vína sú dobré. K ochutnávke mladých vín organizátori pripravili aj malé občerstvenie. Sviatok vína spríjemnili pesničky, ktoré prišiel zaspievať mužský spevácky zbor Urban zo Skalice.